Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Prečítal som si tento komentár, a povedal som si, áno, rád si to vypočujem, rád si niečo k tomu povieme. Security Kotlar vydal nový song. Bez akokoľvek kecania, poďme si to vypočuť, poďme si niečo k tomu povedať. Ja som to ešte nepočul, takže bude to taká premiéra, tak som veľmi zvedavý, že od tohto typka čo mám očakávať ako hudobný nejaký projekt. Kotlar Security, La Cosa Nostra. Oficiálny music video. Poďme na to. Taký bežný deň chlapa. Zlatičko, udelej mi kafičko. Jo, sám. To isté u mňa doma, áno. Ty pičo, kde sereš? Joj. Akože docela také dlhé intro na to, že má tá pieseň 3 minúty. Yo Latino baby! Carmelo! La cosa nostra! La cosa nostra! Tancuj, delej pokama! Vieš, čo mi to hneď pripomína? Toto. Dami tu cosita! Dami tu cosita! Keď je to vlastná nejaká tvorba alebo vlastný nápad, tak je tam veľmi veľká zhoda. Dobre, poďme ďalej. Cosa nostra, kto miluje si pohyby zemia, si to proste jedinečná, si sexy, kto neodolá, nevedel som, že si vôbec taková, ty si ta, co na to proste má. La cosa nostra, líbi sa mi celá tvoje postava. Oni, ten youtuber, ak sa volá, ten Chiriklo. Ďatel, dátel, či jak sa to povie česky. Tak hezky krútiš bokama. Viem, že tobie nikto neodolá. V podstate takto. Je to také jednotvárne, stále je tam tá istá melódia. Neviem, možno sa to zmení. Je to také diskotekové, také, vieš, také, že nič moc. Akože žiadna nejaká veda hudobná, by som povedal. Ale zároveň takéto veci fungujú na diskotekách. Poďme ďalej, som zvedavý. Tancuj, ďalej kozama, si top ve stylu dokonala, sexy zadek dona na to má, la cosa nostra, tancuj, ďalej kozama, si top nikto na tebe nemá, tvoje telo proste... Už keď robím tieto reakcie, tak určite ťa zaujíma môj názor, že ako ja vidím Kotlára, či má nejaký talent náspev, tak ja to vidím takto. To není nejaký profi spevák, ale čo je na ňom zaujímavé, že... Vynika. Už len tým, že išiel do Clash of the Stars, je na internete známy. Z toho sa dá teraz ťažiť. Tým pádom jeho ten zachrypnutý hlas je veľmi zaujímavý. A ver tomu, že s takýmto človekom sa dajú na internete robiť zázraky. Jemu by sa strašne hodil nejaký old school štýl. Ako na to, že je to taký nejaký možno prvý videoklip. Viem, že on tam má aj nejaké iné, ale teraz, keď už je akože známy, a ideme do toho naplno, tak toto je oficiálne taký ten prvý nejaký videoklip, tak dobre, berem to, ale do budúcna viacej mu prišiť niečo, čo sa mu viacej hodí, lebo toto není ešte to práve. Bomba postava, každý ťa chce, ale teď som tady ja, som tvoj král a ty moje kráľovná, stačí môj pohľad asi začarovaná, ja tancuj, delej bokama, si tak sexy, každý sa podíva. Ono celkovo, on mi príde ako, to sa tak obrazne povie, dieťa 80-tych, 90-tych rokov. Celkovo ten prejav aj dakedy, ako som ho videl oblečeného, vieš, tak ako keby ten taký old school, čo sa nosilo v 90-tych rokoch, tak vieš, v ňom to je, možno aj tam ten
ten záber na začiatku, čo tam bol 50 Cent, vieš, a to takú Wu-Tang Clan a toto všetko, vieš, čo bolo tak pred možno 20 rokmi a on to odtiaľ ťaží, vieš. No ale to máme každý nejaký ten vzor alebo niekoho z minulosti, ktorého si prenášame do prítomnosti, akože, hej, a hlavne my starší, no ale toto mi príde také, vieš, také, že old school, no. Jedeme bomby, Carmelo na to má, telefón vypnú a nikto nevolá. On tam otvára stále to víno, nie? Alebo čo to je, že stále sa mu to nedarí otvoriť? Á, konečne. Tancuj ďalej bokama, citujem ty a ja, no dobře vím to, že si nadržená. Čo sa týka nejakého scenára toho videoklipu, hej, klasika, celý čas tam tancujú, sedia pri nejakom stole, Čiriklo ďateľ im tam donesie vínko ako čašník, no, ale keď je pekná kamera, pekný strih, dobre osvetlené, tak stále to na teba pôsobí, že je to pekné. No už nečakám, že tam bude iný refrén alebo niečo iné, tak hovorím, je to stereotypné. No a poďme ďalej, no. Jasné, hej. Slyšíš? Jemu sa to celý čas snívalo. Dámej, hej. No, joj, ty vole. Joj. Super rodinka. Kamaráde, jeho úsmev, to je tyko na nezaplatenie. Aha, pozri sa, vidíš? Hneď tam dal odkaz na merch ve stylu. V prvom rade musím povedať, že mi to strašne pripomína tam tú žabu zelenú. Áno, to bolo pred pár rokmi taký hit na internete. Či je to odvodené od toho, napíš mi do komentu, alebo je to taká zhoda náhod. Kotlár je zaujímavý tým svojim hlasom, už to, že ako som spomínal, známy na internete, dá sa z toho ťažiť. Do budúcna fakt viacej sa pohrať, čo sa týka podkladu hudobného, viacej zašpekulovať s videoklipom, aby mu to viac nejako sedelo, aby to bolo také nejaké, že to je on. A na záver ešte toľko poviem. Ja ti, Kotlár, držím palce, pevne verím, že nám ešte do budúcna ukážeš toho veľa. No a ja som za to, že chcem ešte vidieť od teba nejaké veci. To vieš, ako takhle na záver by chcel jenom žiť, dej tam odbier, like a tyhle veci, lebo když ne, dám ti piesti. A vieš, ako vystřelím tě z bod a to nechceš, vole.